Sympatický, veselý, športovo založený, hľadá úprimné a jednoduché dievča na priateľstvo, neskôr možno aj viac. Podobné inzeráty možno zaujali aj štátnych úradníkov. Ich služobné e-mailové adresy sa totiž objavili v internetovej zoznamke. V zozname vyše 250 000 e-mailových adries registrovaných užívateľov internetovej zoznamky sú aj adresy štátnych organizácií. Medzi niektorými e-mailami boli e-maily pracovníkov, teoreticky pracovníkov ministerstiev. V zozname sa objavili služobné e-maily viacerých ministerstiev, úradov verejnej správy, ako aj vysokých škôl. Zisťovali sme, či vedia o tom, že ich zamestnanci si pravdepodobne počas pracovnej doby hľadajú na internete partnera. Takáto činnosť nie je prípustná počas pracovnej doby a celý prípad preverí úrad kontroly. Rovnako zareagovalo aj Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny. Pokúsime samozrejme zohnať konkrétne údaje, o ktorých zamestnancov by sa malo jednať, aby sme to v spolupráci s nimi mohli prešetriť. Niektoré z tých adries sa mohli dostať na internet aj s zlomyselnosťou niekoho iného. Pri tých číslach, ktoré sa objavili niekoľko desiatok ľudí, je teoreticky možné predpokladať, že tí ľudia tam ten e-mail dali. Je každou vlastnou zodpovednosťou, ako narába s pracovným e-mailom. Vzniknutá situácia nás však veľmi mrzí. Na ministerstve práce si môžu zamestnanci pracovné e-maily kontrolovať aj doma. Mohli by sa teoreticky zoznamovať mimo pracovného času. Na ministerstve vnútra je to inak. Služobnú poštu si zamestnanci môžu pozerať jedine cez sieť ministerstva vnútra, nie je to možné z domácich počítačov. Za četovanie počas pracovnej doby hrozí v niektorých zamestnaniach sankcia. Koľko ľudí sa zoznamovalo počas pracovnej doby so služobným e-mailom, môže určiť iba vyšetrovateľ alebo samotný portál. Jaroslav Kravka, televízia Markíza.